Dneska ideme do fitka. Ideme cvičiť. Chrbát a biceps. A dúfam, že to nebudú veľa ľudí. Dneska sme tu v zostave s Oskariskom. Ahoj. S Mastinkom. Šimonek. A Buzerom. A ja. Za kamerou je naša producentka Filipka. Simon! Šimon! Joj, jaký krásny. Halo? Halo. Halo. Tak aj to je jedno havo. Aj tu, joj, aký krásny. A toto sú bezcitní ľudia, ani si nešli pohľadkať psa. No takže, Šimon, povedz nám do vlogu, kto si bol zamilovaný. Ja som bol zamilovaný do psa. Ako to predbiehalo? Ako, proste povedz. Stretol som ho na ulici, takto sedel na mieste. A som povedal, ale není v kúte, ty kokot. nechce si to zažiť so mňou. Tak som povedal, poďme na kávu. Ale potom sme si uvedomili, že na kávu psi nemôžu ísť do kaviarne, vieš. No. Tak sme šli na terasu, tam sme si to trošku oparádili, okofenovali. A sme šli aj bomby, vieš. No. Som ho chytil za rytov psa a som zistil, že je osratý. Aha. Som nevedel, čo mám robiť. A čo, ako to bolo ďalej, proste? No to išlo tak, pomaličky, vieš. No. Že ani sám neviem. Aha. Ste rýchlo natoč ma. Tam ty, vidíš ich? To sú kukláči. Krtišská Buzera, špeciálna to bolo jednotka rozmazané. proti teroristom. No takže, chlapci, chcem sa vás niečo spýtať, hej? Prečo ste začali cvičiť? Lebo vlastne títo moji kamaráti Oskar, oni začali, ja som potom tak 2 dní potom, bo chcel som aj ja, že budem cvičiť. No, a? Aha, Som začal cvičiť, no. tak už som cvičil, až tak, že som cvičil. Aha, a ty si cvičil aj doma, hej? Ja som Tam sme začali. doma raz za tým. Aha, a Maxo, čo bola tvoja motivácia, alebo prečo si začal? To je čo Filip. Oni ma zobrali k Filipovi domov, do basy a tam riadne cvičili. Aha. A odtedy cvičil. Aha, a takto sa vás ešte spýtam, čo je vás cieľ, chlapci, pri tomto cieľ? cvičení? Ja by som chcel mať svaly, to je hlavné. Sice nechcem byť chudý, ale chcem mať proste taký, že vlastne to dead bod. Á, dobre, a ty? Tak ja už svaly mám, hej, ale to nie je ono. Tie svaly musia byť väčšie. Ja chlapci, sa vás pýtam, že kto je váš najobľúbenejší influencer? Okrem nás, hej, samozrejme. Tak my, hej. Najobľúbenejší, musím povedať Adrian Horňák. Ale... Ešte keď natáčal. Aha, okej. Teraz už je to smutné. Ja mám, že Daniel Hevier. On je frajer. A ty sa pochvál, prečo začal cvičiť? A mal si aj frajerku a také povedz, no. No tak, niečo tam bolo, ale to nebola láska. To bolo také, že skúška. No, a to je jedno, hej. To sme skončili, lebo sa nevedela správať. Hej, tak. Ale poviem vám takto, hej. Ja som začal cvičiť kreatúru, lebo u nás doma cvičil, hej. Aj oco, aj tak, strýko, takéto, vieš. Ale to nebolo to. To bola proste láska na prvý pohľad, keď som chytil to železo do rúk a spravil som raz, dva. Oplatilo sa vám to? A môj obľúbený influencer je Samsulek. Pretože Oskar je buzerant, viete ako. Tvoj dôvod, prečo si začal cvičiť? Aby bol chlap. Ja som chcel pribrať. Vždycky sa mi všetci smiali za to, že som chudý, že som vychrtlý a tak. A jednoho dňa som si povedal, nie, takto to už nebude. A začal som riadne jesť. A cvičiť nie. Chápeš? No. Jasno. Šimon, aká je tvoja motivácia cvičiť? Keď som si videl Chodí do fitka. keď som ho malý, tak Ale som to furt vedel, máš. že chcem cvičiť. Jo, ty si necháš? A Oskar mi hovorí, že som kostlivec, tak preto. Prečo ťa Oskar uráža? Aby mal motiváciu. A inak vo fitku jeden náš Ja bad boyfriend. Tohto chlapca v kuse zabudíme, lebo on je taký tichý. Na koníka. A potom keď sme 50 metrov od neho, tak zakričí, že chlapci, zabudli ste ma. pekno, začo. No dobre, Také by si rád. Tak pri pradu máme, ale Rásťovi padajú peniaze. On je bohatý. sú tak bohatí, že mi ešte padajú peniaze. Pozbierame, hej. Filip, poď tak. Takže
už sa nachádzame v šatni, tu je Simon, tu je Rastio, tu je Maxo. Maxo, povedz, čo sa stalo? Čo sa stalo? No, Šimonko nemá permanentku asi a pýta od neho, tak asi dneska nezacvičí. A nemá 4 €. Neviem, či má 4 €. Takže musel som požičať Šimonovi 4 €, lebo nemal. Tak no. Simon, ty ideš v tomto cvičiť? Prvýkrát v živote Prvý a posledný krát. Ja sa idem prezrieť. Takže ideme vecka povinné pred všetkom. Ja mám ešte v mobile video ako štíte. Hej? Dáme do vlogu. To bol Filip, veď. Na kolena. Ale počkaj! Ja vás mám rád, ja vás mám rád, hej. Ale ako ja vás mám rád. Ale... Nie! On má slabšiu. Viem prečo. Na začiatku. 500 kg. Si mal takú istú? Ľudia, teraz sme akurát docvičili, Oskar necvičil, lebo je gej zas. No, Matúš riadne si zacvičil ako chlap. Ale presne v tú chvíľu, ako sme išli na bench, tak Šimona opustila frajerka. Proste teraz je píše, volá a všetko. Fakt, som si myslel, že sa zblázním, už na ňo tých 100 kg padalo. No, a Šimonko ako mal tých 100 kg a ona sa s ním rozišla, on to vytiahol proste. Ale Matúš je najväčší chlap, lebo on dal dneska na príťahy 800 kg. A kto to povedal o Matúšovi? Ja som povedal. Ja, a ty si kto? Ja som Juraj Rác. Je Juraj rád. Nebudeš s tebou do 5. Aj ty. Nie, Idem za tvojim starkým. Máme tu predstavenie od Juraj Rád a ide nám zaspievať po ceste preč. No takže... I mal som ženu, mal som deti. Nemám nikoho. Si ho dával I čo ja robiť mám? Nikoho nemám. A to je všetko. Ešte sa to doučím. Dobre, a vidíme sa ale na koncerte. Mne sa zdá, že sa niečo stalo. Počul som, že Simon stratil občiansky. A vidíme sa na koncerte 24. apríla. Teším sa na vás. Týchto dvoch nechali frajerky, tak sa rozhodli, že budú spolu. A ja tak robím. Ideš na Facebook, ty buzera. A veď ani zapálenú nemá. Ideme volať papu. No, co počuj, už som skončil, hej. No tak zatiaľ budem tuto na cvičasu. Na akej byla. No dobre, čau. Simon, nepadaj. Mal som ženu, mal som deti. Nevidno ti nič. Skoro som spadol. Tuto je ďalší zášťan, čo chodí cvičiť, ale nechodí vtedy, keď mi nie. On musí ísť domov najprv. Matúš nepôjde. Ale čak sa. Zradcovia. Takže boli sme nakupovať Billa. Volá sa to, že Billa. Kúpili sme si protein snack. Približ na ne. 13 Približ na gramov mňa ako proteín. papám. Tak? A vlastne tí zašťania, čo nešli s nami, sú tam. To bude čo, 25 minút. Tebe nič. Čo si kúpili ovozaj? Nič. Nič, veď. Veď pre seba sme nakupovali. A počuť, ste mali jemu kúpiť niečo. A ide Simonex. Filip. Proteín, to čo má Oskar. Nemáš otvorené? Nie. Tak potom mi dáš trošku. Dobre? No. A to nepohne, to máš No hlavne. Ešte Oskar mi nosil. A ty dáre predávaš priamo. Dobre, práve som dobrú. No to je jasné.
Naučil som sa masla. Veď tak nech dá, more. On je ľahký, Šimon, strašne. Ja som... Nie, nezdvíhaj. Ale na... Bez Ale som vyslený, more. To nedá. A ja dám aj tak. Aj som aký ťažký. Pokiaľ to nabité. Ale aby to je ľahké, to dám. Vieš, Simon, Čo je? vieš ako som dal žiť? Koľko som mal Priamo, svíky? presne na Koľko si myslíš, že som mal na sebe kilo a dal som žiť? 25. Ja viem. 25, ale 25. Kedy koľko? 25. Minulý týždeň koľko som dal. 25. Ale kedy som okolo 25. Tak to neviem, som mal váhy na sebe. 25. Dobre si. Matúš Dips. Pustil si hudbu za šťatu. Tu fight Octagon MMA v Nemecku. Máme zápasníka Simon Sarkozy, zápasník Matúš Teflovič. Majú sterdal. To je vážne, super ty. Ako mi to napuchlo. A rozjebím ťa Pozri, ako mi to napuchlo. Filip. Ukáž, čo si spravil, Šimon? Boxoval a má to riadne napuchnuté. Ty kakos. Simon telefonuje. Dobre, tak ešte budem tu chvíľku. Poď. Ide Rastislav, strecha pecha. A ide tornado kick. Tak Šimona myslí, že na čo tu banda. Oooooooo. Filip. Ešte ideme natáčať. Môj skok odtiaľto dotiaľto. Ukáž? A to je dĺžka, keď si to odmerá mobilom. Tak je to sem. Je to dĺžka cca 80 metrov. Daj záznam pre istotu. Spomalené, hej? Aj minulé som si toto mi zapol. Poď. Lebo zle udrie. Poď. Šibej ti omra, čím ťa poď hľa do Ja chcem zástop. Poď ešte jednu. Ešte jednu. Silnú. Silno. Oooo. Takže, vítame z nového vlogu. Počkaj, ja sa pridám, počkaj, môžem? Nerob! Nie, koko, nerob! Ideš dole, Filip? Dajme dole. Toto sú drepy, nie tie tvoje, 30 kg. Tam máš 100 kilového, čo? Nemáš 100 kg. Ale 100 kg dáva na drep. Poď nejaký. Ja mám 100, poď. Nerob! But you know, Aj my už poďme so Simonom. you don't know. Tam je to, čo som chcel. Počúvaj ma sem. Teraz keby za tebou dojde Toto je- najväčší. Toto je druhá výzva. Vyzývam ťa na fight. Ty a ja. Váha není potrebná. Môžeš, hociaký limit, není určená váha. Dáme si to MMA, klasická bez rukavíc, na ulici, ja som král ulice. Počúvaj ma sem. Ešte raz budeš hrať v tom Černákovi. Prisahám Bohu. Pôjdem tam a pojebem ťa do riti. A teraz by som ja chcel prejsť za slovo. Áno. Takže- Dávam slovo svojmu Takže- kolegovi, čiernemu Matúšovi. Chcel by A som- on ťa vyzýva, nie ja. Výzva 2 bude taká, pojeme, tuto prídeme na toto miesto, je tu plac, bez rukavíc, holí. Volá mi oco, takže zesme koko. No. Čau Matúš. Čau, a ty keď dole cigareta. Lúčime sa. Lúči, chlapci, a ty prosím ocovi, že na uvarí, tak si prídeš ku. Jaký Alex? Dobre! A ja Ahoj. dáš ruku, kde som ja vás. Ahoj. Dneska, tu máme MMA zápas medzi čiernym bratom Klobása a Oskar Vasil Cigán. Vo veľtrovej váhe, šampiónsky zápas na 5 kôl po 5 minút. A nejde No. sa. To je pre zápasu medzi, to je pre zápasu. Na! Rekord. Prosím zápasníkov,
Dáte si pre zápas vyšterdal. Chlapci, kľud, hej! Kľud, ukľudníme sa. Šampión! Z cigánskej váhy! Rasto, čierna klobasa. Ešte raz. To vyzerá jak debil. Takže lúčime sa už aj s Maxíkom. Áno, odchádzam. Aký Maxíkom a Šimonkom? Aj so Šimonkom, ale najprv Maxík. Ja som najkrajší. Lúčime sa aj so Šimonkom. Musí si zdať ľad, lebo má reálne roztrhnuté hánky. Som veľa boxoval. Majte sa. Dobre, čau. Čaute. Dovi. Čiže som šiltovku, bol asi v Košiči, kde? Nevyzerá zle. A Filipovi by sa hodila šiltovka. Hej, Filip vyzerá ako buzer. Rastie modeling. Raz bol tučný taký, že bol 200 kg, teraz chudol. Teraz má 150. A on vlastne modeluje, on modeluje pre Jim Beam. Modeluje pre Jim Beam, edícia Shrek. Eat, burn, grow, no ty máš iba a Jim. A toto by som si nenechal napríklad. Keďže ty si už ten model. Grow. Grow this. On bola skáre. Ty čo robí a chlapec krčne. Ty máš nám tú tvár na fakt, ja to nechám. Zase sa hádajú. To je tá už. Rozmýšľam, ktoré sú Ačka. To sú tak Bčka. Toto sú Ačka, no. Nie, on nemá, on má flat chest. Čo je? Ukáž mi Ačka, Filip. Chlapci synchronizovane idú. Dvojičky, zašťaté. Ani mám ich rád. Smeje sa. Rasto, hrda, ty na ove. Sada ti hrda, Rasto, koji dole, padne. Á, Skank prešiel, to si ty, Simon. Skank. Huba ma boli, ako sa smeje zval. Jak by ťa trafilo. Ty Rasto, hrda. Nemáš toaletný, že napľujem, to je o papuľa. Zdochod, pojebanec, kurvený, nakazený šľak, by ťa trafilo tam, kde si, aby ťa šľak naháňal po celom mieste, ty buzerán. Aby ťa šľak... Komu si to povedal, aby ťa šľak trhal? No chlopu, ty kokos pojebal. Dobre ti, som medický. Vyjebal. Pokrač. Dvoch. Vyťahne pušku. Joj. Môžem ja, Nikto ti môžem nevolá, ja. aby si- Áno. Nenahlas. Už idem domov. Dobrý deň, pani už... Či pani... Ty si debil. No mama, čo je? Veď tu som ešte. Veď tak pôjdem. Dneska spíš vonku, to som ti ja povedal. Debil. Aj, kurva. Veď pôjdem. Simon, pozdravuj mamu. Poď sa, očkaj, Ukáž zub. ukáž zub, veď. Ukáž oblohu zub. Ukáž, No a povedz, čo si povedal. Ukáž. Že viete, ako ide Simonovi zub? Jak čo je zámok, nie? No. A zoberiete kľúč a otvoríte ten Aha. pohyb. To je A ty si máš kornu, ty nevadí. Ty máš kornu, ty diktát, dole. Ti nevadí. Diktát. Darmo za to veľké, on kornu, dole. Darmo, že veľké. Darmo veľké. Kornu, tak. Ty máš papuľu ako nevadí. tobogana, dobre je. Papaľ to sa točí. Papaľ má konta, nikomu na neodpad. Vieš, aký ty máš papuľu, ja ti poviem. Ja keď zobereš ceduľu, že stop a ceduľu, že zákaz vjazdu. Toľko máš papuľu. Hej, áno. Ty máš Áno, takú máš. Máš ako 16-kilový subwoofer. Keď ten starý opravujú Aby si zdochol. tak sa spola, čo na stety to stý. Vieš, akú máš ty papuľu? Ako špachtľa. Také lepka Ako vysí ako tá smola. špachtľa, ti vravím. Také lepka vysí ako tá smola. Lepka by si možno ty na tú papuľu špachtľu. A koľko máš lepší?
chytím ti papuľu ako slíz, no slíz. Skank pojeba. Tak kute máš to, že snímaky ťa za sebou ťahajú. Dobre, ale keď ti ho takto párkrát klepol po čele, dobre ti bol, aby si zdохol. Neci povedal, to je čokobána. To bol dobrý sen. To bol dobrý sen. To nebol sen. Moje bačovské párky nechceš. Presne tak, to je bačovská párka, ty buzeran. Čertovské párky. Vieš čo to je? Ale tak dobre je lepšie ako popolník. No, reálne ešte keď vieš, keď si tam dajú ten popol a ten popolník. Lepšie mať keď to podnik ako... Čo to je? Čo to je? Pikal. Lepšie mať pikao ako amazonský prales. No, tak ukáž. Ale hneď aj oči si poďme operovať. Vyjde z toho rieka Amazonka. Áno, presne tak. Dobre chlapci. Pejte spolu sa delíme. No, ideme sa Ticho, ideme sa rozlúčiť. Ideme každý. Takže každý niečo povieme. Takže, dnešný deň som si vážne užil. Akože nezacvičil som si až tak... Neriešte ho, on je aj tak čierny. Oskar je buzerán. Oskar je buzerant. A poviem vám takto, užite si deň, hej, pekný. Toto sme natočili iba tak, bez žiadneho scenáru ani nič. On je... Bez žiadneho scenáru ani nič. Proste je to všetko sranda. No a teraz vám pár slov povie. Jo. Simon. No takže dneska sme boli vo fitku trošku podcvičiť. Čo je? Kokot. Boli vo fitku. Obzrel som rite, ale pekné. Pekné. Ale chlapom. Také tučné rite. Chlapom si obzeral. Chlapom starým. Oni sú buzeranti, počúvajte ich, oni sú buzeranti. Buzeranci tu pijať. Hej. Buzeranti. Hej. Čierny. Čo ma chytáš poska? Jo. Neroztral si. Nerobte, to bolo prsty. No to je jedno. Zhrnutie. Bolo to dobré, ale to je kokot. No tak. No, kto nehovoril? Pán Oskar. Nemám na toto slovo, jeden čierny, druhý... Jo. Na, to ti čierny. Vyklepalo ma... Hviezdičky má nad hlavou. Ja... Dneska tiež to je sa mi červená, chlapci. Ale inak v pohode. Počkaj. Som ti vrátil za lakry. Ja to si chcel si pozerať. Sledujte teraz, ako vykolenujem na tú papuľu čiernu. Rásťo, nestoj tam. Vidíš tu čierny kotek? Počkaj, približíme. Au! Chcete vidieť Oskara? Diga, čo ukáže, ja. Nevie, už rozmýšľa slabo. Pozrite sa, takú má tvár. Ja, to je on. Veď poď sem! Ničo. Veď porovna... O ničo. Nie, viete, akú má tvár Oskar? No, chcem Nie, počkajte, viete, keď zamiešate miešu na zás. A to som nenatočilo, škoda. No, tak ja by som vám chcel povedať za dnešný deň. Teraz čo s tou Že vlastne... A, jednu. Potrž mobil. Ja, nedrž to. Parkour. Jo. Ja by som chcel poďakovať svojim kamarátom, že tu boli so mnou dneska. A vlastne užili sme si to, dneska sme si zacvičili chrbát, zacvičil aj ruky, ale nešlo mu to, lebo už nebol čas. A vlastne Oskar teraz zobral všetky tašky, odišiel domov, ale nevadí. Môj to nechal. A vlastne tak, no zacvičili sme si a teraz sme tu a už ideme domov. Čaute priatelia, teším sa na ďalší vlog.